Deň pred sviatkom 1. mája sa v areáli základnej školy Okružná 17 v Michalovciach ozývala hudba, spev a smiech. Žiacky parlament s pomocou učiteľov privítal príchod mája v tradičnom duchu. Stavanie mája patrí k najkrajším ľudovým tradíciám na Slovensku, preto sme sa aj my rozhodli priblížiť túto tradíciu žiakom našej školy. Žiaci mali ideálnu možnosť prezentovať svoje umelecké schopnosti a talent, či už v speve alebo v tanci. Takýmto spôsobom sme sa rozhodli spestriť život na našej škole a privítať najkrajší mesiac v roku. Na postavení mája sa podieľala celá škola. Žiaci nemusia byť ľudovými tanečníkmi či spevákmi, aby si tancom a spevom pripomínali nádherný prvomájový zvyk. Spolu s mojou kolegyňou Katarínou Hičovou sme si pripravili dnes tento kultúrny program, ktorý pozostával z jarných chorovodov, kde sa predstavili žiaci 3. triedy a potom starší žiaci tancovali čardáš z Parchovian. Táto akcia sa na našej škole koná už 3 roky, dneska to bol 3. rok. A pocity sú veľmi dobré. Ja sa veľmi teším, že máme na škole pedagogický zbor, ktorý sa nám venuje a ktorý nám umožňuje nejak sa manažovať v spoločenských akciách a prispievať ku chodu školy. Myslím si, že nám to išlo výborne všetkým, aj keď nie sme profesionálni tanečníci ani speváci. Sme veľmi super partia a išlo nám to výborne. Dlho sme cvičili, mali sme to že fakt dobre nacvičené, aj keď kus mi vypadol text, ale dobre to bolo, no, podľa mňa. Hoci je dnes stavanie mája skôr peknou spomienkou, ešte nie je prežitkom. Pestrofarebne ozdobený strom pripomína paletu mladosti, sviežosti a energie, ktorej je v žiackom kolektíve nevyčerpateľné množstvo. Veľmi sa teším, že sa to deťom páčilo a vlastne aj celej škole a tento rok sme to obohatili aj o to, že celá škola si spievala pesničku Na 1. mája, Nemala ja Maja.